Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python vo fascinujúcom prostredí hry. Čaká nás level Domobrana. Ogrovia sa dostali na stranu skalu a útočia na vidiečanov. Pomôž Domobrane vytvorené Agathanarom. Ciele: bráň vidiečanov, zažaň votrelcov, preži boj. Cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane, veľké písmeno T, dvojbodka, odsadenie 4 medzery. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi vlajku, túto vlajku nájdeme. Na riadku 5 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Nájdeme toho najbližšieho nepriateľa a uložíme si ju do premennej enemy. Ak hrdina tú vlajku nájde, tak ju pôjde zdvihnúť. Inak, ak tu je nepriateľ, tak na neho zaútočím. A môžeme tam ešte pridať skôr, ako zaútočíme, že ak je pripravené sekanie. Je pripravené sekanie. Tak to sekanie použijeme. Inak zaútočíme. Očakávame útok v strednej časti. Vrátime sa naspäť. Ideme hneď. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s vlajkami a využili sme aj vnorené podmienky if. Ak je nepriateľ, ak je pripravené sekanie.